Volám sa Alexander a toto je podcast medzi životom a stratou. Zastal vedľa mňa veľký džíp, čierny. Vystúpila z neho dáma, ktorá svojim vyžarovaním spomalila svet. Nebolo to ego. Bolo to zdravé sebavedomie človeka, ktorý vie svoju hodnotu a prestal dávať na seba zľavy. Pozrel sa mojím smerom. Myslel som si, že na mňa, a tak som sa pozdravil. Dobrý deň, máte krásne auto. Dobrý deň, mladý pán, ďakujem. Usmiala sa. Ak vyžarovanie spomalilo svet, tak ten krásny úsmev ho zastavil. Minimálne mňa. Prepáčte mi moju smelosť, nemáte chuť ísť na koláčik? Rád by som vedel o tom vašom krásnom plechovom tátošovi čo najviac. No, mám rada sladké, ale teraz nemôžem. Ale dajte mi číslo na vás, ja sa vám ozvem. Trochu ma to sklamalo, ale dal som jej svoje číslo. Opäť sa krásne usmiela. Vedel som, že ak raz bude to naše stretnutie, tak nebude len o autách a koláčikoch. O niekoľko dní mi zazvonil telefón. Číslo som nemal uložené, ale i tak som zdvihol. V telefóne zaznel hlas, ktorému som videl úsmev. Dobrý deň, mladý pán, neruším? Ak platí to pozvanie, zajtra po obede by sa mi dalo. Ostal som v úžasnutom tichu a začal počítať minúty do stretnutia.